Ahojte, poďte si so mnou prejsť moju každodennú rannú rutinu, čo sa týka tvárovej jogy, kde v tomto prípade na konci využijeme aj túto nádhernú malú guašu. Moje meno je Zuzana a ja vás vítam na Lotus Face Yoga. Takže, a predtým ako začneme, mali by ste mať vyčistenú tvár a taktiež čisté ruky. Môžete si naniesť kvapku alebo dve vášho obľúbeného oleju, trošku zohriať v rukách. A následne aplikujeme po celej tvári až na krk. Tak. Môžete prípadne doplniť aj hydrolátom. Môj obľúbený je práve buď z divokej rúže, alebo rúže damašskej. Tak a teraz začíname. Začneme čelom, kde kvázi ako keby chceli sme vyhladiť, vyrovnať vrásky, ale v podstate my masírujeme a sval frontalis na čele. A takto ho uvoľňujeme v prípade, keď by sme sa chceli smiať alebo mračiť, aby sa nám tu a takto pekne vyrolovali alebo vybehli takýchto 11 vrások, sa tomu hovorí. Tak, kľudne pokračujeme. A teraz ako prevencia proti bolesti hlavy pomasírujeme naše spánky 3 alebo 4 krát, prípadne viacej, do jednej aj do druhej strany. A kľudne si môžete ešte takto pošúchať ruky alebo ich vytriasť. Teraz si spravíme takéto dva háčiky z našeho ukazováku a prostredníku a prejdeme takto cez naše obočie. Tak, skvelé. Troška ho takto pošťucháme alebo takto štipneme a môžeme opakovať trikrát. Tak a teraz buď našimi ukazovákmi alebo prsteníkmi, záleží na tom, ako silno viete masírovať tvoj tvár. Ak ste presvedčené, že silno, tak použite vaše prsteníky, ak nie, tak to môžu byť vaše ukazováky. A takýmito krúžkami prejdeme nad našim obočím a potom to zúžime pod naše obočie. Dobre, teraz prechádzame na lymfatickú masáž tromi prstami na každej ruke. Skúste takto jemne pomasírovať pod vašimi očami a v podstate my odvedieme lymfu nahromadenú, takto za naše uši krásne. Kľudne si môžete povzdychnúť a prevádzame, alebo respektíve a robíme takúto krásnu lymfatickú drenáž pod našimi očami. Ešte raz. Skvelé. Teraz si urobíme z našich líčok také výplne, ako keby sme mali jablčka, v nich nafúkneme ich a budeme takto jemne ťukať na najprv pravom a potom ľavom. Takže poďte so mňou. A teraz druhé. Každý z týchto cvíkov môžete opakovať cca maximálne 1 minútu. A teraz prejdeme na uši. Toto je indiánska technika. Ak máte naozaj minimum času pre seba ráno, čo sa niekedy stáva, tak to si prejdete 3-krát pro ušných lalôčikov. A môžete zopakovať. A takto by ste mali prekrviť celú a v podstate vašu tvár. Prejdeme na naše a ústa a potom bradu. Takže vytvoríme si takto z nášho ukazovaku a ukazovaku a palcov takúto svorku a precvičíme kačacie ústočka. Super, opäť prejdeme do takých háčikov alebo svoriek a takto krásne prejdeme po našej brade až k našej hrudi, vynechávame v podstate túto časť, kde sa nachádza štítna žľaza, ktorú nechceme stimulovať nikdy. A ešte posledný krát.
Perfektné. A teraz si pripravíme náš žirafí krk, aby sme mali nádherný, dlhý a krk ako žirafky. Takže s našimi prstami prejdeme takto po krku a spravíme taký pištek z našich perí. A držíme takto 10-15 sekúnd. Uvoľníme, môžete vytrasť aj ruky. A zopakujeme ešte raz. Tak, ako som slúbila, ak máte pripravené guaše, môžete nasledovať so mňou. Táto guaša má aj takýto takúto hrbolčekovú časť, to je pre intenzívnejšiu masáž, aby ste sa do tých tkaní a po tie svaly dostali hlbšie. My budeme používať iba túto jemnú časť. Tak, jemne si takto prejdeme naše svaly. Pod krkom budeme pracovať najprv na pravej časti tváre a potom na ľavej časti tváre. Kľudne môžete využiť aj túto časť medzi tým srdiečkom, prípadne akýkoľvek tvar máte. A tento uhol je cca 15-20 stupňov, nie viac. A vždycky sa snažte pridržať si tú časť, ktorú masírujete. Prejdeme pod lícnú kosť. Tuto, čo sa týka oka, veľmi jemne. Tuto tá pokožka je 10-násobne jemnejšia. Priložiť a iba takto potiahnuť. OK, čelo. Perfektne. A prechádzame na ľavú časť. Čo sa týka guaše, nebojte sa experimentovať intuitívne. Pokiaľ naozaj začínate jemne, nemáte šancu spôsobiť si nejaké modriny, len krásne prekrvíte časť tváre, na ktorej pracujete, či už je to celá tvár, alebo len ste si zvolili jej časť, ak len začínate. Ja mám kameň, ktorý sa volá v podstate jade po anglicky a je detoxifikačný. Napríklad rúženín ako taký je byť veľmi dobrý, čo sa týka citlivej pokožky. A je perfektný po ránu. Ja som začala s týmto kameňom. Verím, že sa vám táto tvárová jaga so mňou páčila. Pre viac videí ma sledujte na akomkoľvek na médiu alebo sociálnych sieťach, ktoré vám vyhovujú, čiže YouTube, Threads, Instagram alebo TikTok. Ahojte!